chodí ráno o 5, že sa ide zavrať a tu bude 3000 ľudí. Pri ríži, pretože pičíme na ríže. Teraz na mňa ucho, teraz na mňa. Teraz na rížu, teraz na mňa. Teraz na rížu. Teraz na DJ. To bude také auto teraz, akože. Počkajte, môžeme si na prechod? Teraz na kuchára, jasno. Luigi. Pohoda, bodka, Avi. Dávaj. Kopus, nenaberaj tu tak pomaly. Hej. Teraz na mňa. A kuchára zase? Aparát? Teraz bude prechod, teraz na DJ, teraz bude prechod. Ne, na gramce. Poznáme to, Júli, ne? Daj prechod! Ty sa už dal? Neviem. Vidíš, nepočuješ. Ne, my iba nahrávame. Dal.